Keď tých 17 rokov tu narobím, tak začínal som na tých hydraulikách, poznám ich dosť dobre, celý princíp, aj tie možné poruchy, výhody, nevýhody. Potom prišli elektriky a to je úplne iný svet. To sú bezproblémové stroje. Elektrika, ako principiálne sú to bezproblémové stroje. Ak sa niečo pokazí, všetko je riešené plug and play. To znamená, vyberiem, dám tam ten náhradný diel, pustím, ide to. Žiadne doľaďovanie. Nie je nutné v čase sa to neopotrebováva ako hydraulika, čerpadlá, doľadiť, strata tlaku, strata prietoku, kolísanie toho tlaku, tu je to všetko elektronické, nie je dôvod niečo doľadzovať. To je diametrálne odlišné. Tá hydraulika, keď máme aj stroje a viem to porovnať, tak okolo elektriky len prejdeme, nastavíme čo treba, ide to. Okolo hydrauliky sa treba točiť, opravovať to, stále niečo vypadne, stále fakt vypadne, stále sa niečo pokazí. Nefunguje to ako má. Staršia forma načítaná z pamäte a treba to doľadzovať, doupravovať, ten stroj 3 roky prešli, je to potrebované. Neustála filtrácia oleja, to sú peniaze vyhádzané cez okno vonku. Od elektriky nič, to sa nedá porovnať. Sú to hračky, potom sú to častočne z automotíve niečo, technické blízky, rôzne. Setkal jste se někdy s tím, že by určitý druh výrobků šel líp na jednom stroji a hůř na druhém? Na elektrice, že třeba něco nejde, to, co jde na hydraulice? Nie. Určite nie. Skôr naopak, všetko, čo bolo na tej elektrike, bolo určite precíznejšie, odlisované s menšími prietokmi, ak teda nejaká stará forma, ktorá už mala určité prietoky, tak určite to bolo podstatne lepšie. Skôr naopak, prípady sú také, že z 500 tonky sme išli na 280 s lepšou kvalitou výsku. Skôr naopak. Určite, keď niekto povie, že tá elektrika nevyhovuje všetkým požiadavkám tej nejakej výroby, tak nehovorí pravdu. To je môj názor. A každou ďalšou generáciou tých elektrických strojov tam ten vývoj ide, som povedal, viac dopredu, než u tých hydraulík. A tam sa to ešte zlepšuje. No z praxe, skúseností. Posilnenia tej kvality, spoľahlivosti, životnosti samotnej, tak u tretej generácie toho Toya vyhadzovať samotný motor, teda pohon, tam bol 2 kW motor. U štvorky generácie prešli na 3,5 kW motor, posilnili to, a od toho je 4,5 kW motor. Viac ako dvojnásobne motor išiel hore, čo sa týka výkonu, teda možnej sily. Ak zoberiem na jednu konkrétnu formu, tak tá záťaž toho vyhadzovača je podstatne nižšia, než to bolo u 3 generácie staršieho stroja, takže tá spoľahlivosť musí ísť za testy. A to u všetkých pohonov, u všetkého je to tak. Keď si pozriem GKS-ovú dokumentáciu, tam sú tak silné motory, že to je až neuveriteľné, že až o koľko to medzigeneračne postupilo hore. Takže jsou prostě naddimenzovaný ty stroje? No, áno, určite, aj za seba, aj z internetu, teda, lebo dosť to sledujem, tie stroje, ktoré jak čo. Na internete idú z toho také hlášky, že Toyo dáva najväčšie motory. Vôbec, vzhľadom na danú tonáž toho stroja. To sú obrovské rezervy, sú neskutočne predimenzované. Ešte pred tými 10 rokmi Toyo dáva jedný z najväčších motorov, ale tým, že teraz, ako hovorím, že už to posilnili každou generáciu silnejší, tak dneska hovoria, že najväčší motor, najsilnejšie. Vzhľadom na tonáž, na to, čo má. Takže určite spoľahlivosť, keďže to menej zaťažujem logicky, má to väčšie rezervy, jednak to nepreťažím, jednak môžem vyslovať, čo chcem, kedy chcem, s akými dotlakmi chcem, aj tlakmi a stále to má rezervy. Menšie opotrebenie, menšie zahrievanie toho motora, dlhšia životnosť a spoľahlivosť. Medzi 3 a 4 ten uzáver sa zmenil do toho Včka. Výrobca tvrdí, že má tenšie dosky, teda ľahšie, nižšia spotreba, ale sú kručšie, nejakých 50%, čo má za následok o 30% nižšiu potrebnú uzatváraciu silu, než to bolo generácia predtým. Čo aj viac menej, keďže teraz ideme s 10 tonami na stovke, to aj potvrdzuje ten fakt. No
a stále tu je vylepšenie, výrazné vylepšenie každou generáciou dopredu, ale všetko za účelom tej spoľahlivosti toho procesu. Určite nie je tu nič také zlepšenie, ktoré vidím voči tým starším strojom, že niečo zanedbali, že niečo je menej robustné, alebo tak, všetko je predimenzované. Na tú spoľahlivosť, na tú životnosť maximálne. Áno, jadra, ale vzduchom ovládané. A vzduchem, nie jasně. hydraulické, ale bez problémů. Jasně. A dá se to normálně ovládat ze systému toho stroje? Áno, zo systému. Jasně. Je to logicky postavené, určite. Určite, ja keď k tomu stroju prídem, tak všetko viem, všetko vidím presne, ako čo je funguje. A osobne, keby všetky stroje takto mali systém postavený, alebo respektíve tie ďalšie generácie toho Toya, aby nemali to nejak ináč spravené. Tak, jak to je teraz, tak je to, by som povedal, takmer ideálne. Takže všechno to, co potřebujete nastavit, tak nastavíte víceméně na jedné obrazovce. Rýchlo a prehľadne. Nič mi nenapadá, aby som nejakú nevýhodu, čo sa týka ako procesu alebo nejakých parametrov. Nie, len vždycky si treba dobre vytipovať stroj. Strekovačku, uzáver k tomu výrobku alebo k tým výrobkom, či už to bude na konkrétny projekt stroj alebo na nejaký univerzálny, na nejakých 50-60 výrobkov, ale vždycky treba dobre vytipovať. No, že niekto hovorí, že tá elektrika teda nemôže byť vhodná na všetky procesy, ano. Alebo na všetky formy, všetky výrobky. Zase to závisí od práve tým vytipovaním toho stroja. Keď si to človek zle odhadne, čo ide robiť, alebo čo bude na tom stroji robiť, respektíve o 5 rokov čo bude, aká výroba, a si zoberie, no stačí mi toto, tak potom môže mať, áno, problém. Ale to je dané tým, že je to elektrika. Tam, keď si to zle odhadne, tak je s tím problém. No. Vy jste říkal, že i delší dotlaky to zvládne na standardní střikovačku, takže... Áno, toto jo, hej. Jasně. Ale nie každý elektrický stroj to musí zvládnuť. No v porovnaní s elektrikou takmer všetko. Sú náklady naviac. Jako například? No tak určite začneme samotným olejom, jeho filtrácia. Teda sú dve cesty. Buď to budeme filtrovať a ten olej si zachováte kvalitatívne parametre dlhšie, alebo nefiltrujeme to a treba to meniť po tých predpísaných hodinách. Ideálne vyčistiť nádrž, to sú náklady. Pokiaľ človek si na to zavolá nejaký servis, že si to nerobí v vlastnej režii, tak sú to neskutočné náklady. Samozrejme, hydraulické hadice, tie oficiálne majú životnosť 6 rokov. Po 6 rokoch vymeniť. Ďalších 6 rokov zase. To sú ďalšie náklady, ktoré je nutné, ak to teda chceme spraviť tak, ako to má byť. No a kolísanie parametrov, hlučnosť a všetky tieto veci, väčšie emisie tepla. Chlazení vlastne toho stroje. Áno. Jasne. No a poruchy to o tom, že to je samotná kapitola. Áno, dá sa to porovnať. Jednoduché porovnanie je samotný monitor, ktorý viac menej každý stroj už má na tie parametre a radovo 10-násobne je elektrika presnejšia. Teda v našej firme, na tých našich výrobkoch, lebo závisí toho, samozrejme v každej firme je iná výroba, ináč sa to vyrába, tak štandardne okolo 70% určite. Pri niektorých technických výliskoch, kde je vyslovene malý výlisok, ale hrubý a treba dlhý čas, tak je to tam viac, tam je 80 a viac. Tam sú nulové spotreby doslova voči hydraulike. Takže jste měli nějaký druh výroby, který jste jeli na hydraulice a dali jste to na elektriku a jste o 70-80% dole se spotřebou. Aj možno viac. Tak samozrejme to meranie tej spotreby tiež je celkom logické, pekne to tu rozloží, čo koľko má spotrebu. Je tu jasne vidieť, že najvyššia spotreba je teda od toho topenia a tie pohony samotné, tak to sú desatinky. Takže tá efektivita toho pohonu samotného je niekoľkonásobne vyššia voči tej hydraulike. Tam je to obrátené, spotreba toho topenia alebo teda toho valca je podstatne menšie než pohonu u hydrauliky. U elektriky je to de facto naopak. Už v základe elektrika dvojnásobok.
minimálne. Tých parametrov, ktoré dovoľuje stroj ako taký. A čo sa týka procesu, pokiaľ si zoberieme základná hydraulika a základná elektrika, tá hydraulika bez nejakých paralelných pohybov a takto, ktorá už je za priplatok samozrejme, tak je tam úspora určite nejakých 10% minimálne. Keďže to je stroj univerzálny na x možných fóriem výrobkov, tak nejaké kritériá, extra presnosť, extra rýchlosť a takto tam nebolo. Tam v prvom rade spoľahlivosť bola kritérium. To je základ, najdôležitejšia vec. Neinvestovať zbytočne do vecí, keď nie je treba. Znamená, nekúpime niečo, čo bude trebalo po roku opravovať a sústavne opravovať a pritom niekto, aby bol, sedel a kontroloval, čo sa pokazilo, tak tá elektrika štandardne je spoľahlivejšia voči hydraulike. Tak už tie nejaké skúsenosti za tých 17 rokov ukázali to, že nie všetko lacné je teda dobré, čo dá rozum, ale no treba s tým robiť. Zaplatí sa to raz, na začiatku síce trošku viac, ale potom už je pokoj s tým. Netreba sa starať o ďalšie veci kolo toho. Fixujeme formy na tej našej stovke s 10 tónami uzatváracej sily, teda s 10%, pod 10% aj s uzatváračkou z maxima a v pohode. Ale teda väčšina fóriem je tak 30-40 maximálne percent z toho maxima, ktoré dovoluje, teda 30-40 tón z tých 100, ktoré sú k dispozícii. 1-2 výrobky sme mali okolo 70 tón, teda 70%. Čiže všetko určite hlboko pod 50. Bez problémov. Nastavovanie tej uzatváracej sily, to isté. Teraz to máme na tom 100 tónovom lise 10 tón nastavené. V pohode s obrovskou rezervou. Takže keby niekto chcel, že prečo ísť do elektriky, určite by som mu tieto veci ukázal. A neviem, to, že robím vo firme, kde sú aj stroje, aj hydraulické, elektrické, tak jednoznačne elektrika za seba. Spoľahlivosť celého procesu je na inej úrovni, než to je hydraulika. Nie je najlepší, ale ani najhorší. Je tak v pohode, by som povedal. Čo sa týka už samotného upevňovania toho vyhadzovaču a tá funkcia takto, tak tam už je to bezproblémové. A vy střídáte hodně formy, takže tohle to řešíte pravidelně? Každý druhý deň v premere, povedzme tak, sa vymení forma na tomto. Ak je treba, ak to proces bude vyžadovať, tak využívame aj viac tých, ale väčšinou na 2-3. Čo sa týka strejku, dotlak 1 stačí v pohode. Ako jedna tá zóna. Plastikácia, to isté na jednej. Uzáver na nejakých 3-4 ideme z tých 5. Ako nie je nutné. Tam u hydrauliky treba dosť citlivo nastavovať tlaky a rýchlosti. Ten priebeh toho uzatvárania by bol plynulý. Tam, kde treba rýchlo, pred uzavretím už pomaly tu na plná rýchlosť. Dá sa s plnou rýchlosťou otvárať, zatvárať bez nejakých rušivých momentov. Na nejaké trhanie so strojom alebo bucha. To je všetko plynulé. Je tam určitý rozdiel, reálne hodnoty, alebo teda ustalené parametre sú tak po tej polhodinke, alebo okolo tej polhodiny sa to až ustali. Aby teda už bola tá hodnota konštantná vzhľadom na proces, ale ako odpovedá. Jasne tam určite nejaká tolerancia, to áno. Tam je to bez problémov. Tam ako môj názor z tých strojov, čo tu máme tu viacero značiek, je to asi to najlogickejšie, čo tu je. Je to přehledný. Najjednoduchšie a najprehľadnejšie. Ako toto majú dobre spravené určite. Má tam neskutočne veľa parametrov, ktoré vieme kontrolovať. To je to na začiatku. Niekedy je to až metúce, koľko toho sa tam dá kontrolovať, ale tie bežné možnosť je kontrolovať 32 parametrov. A polovicu z toho ako reálne treba využiť a je tiež perfektne vyriešený.
Tam tieto veci majú veľmi logicky spravené. Samotný monitor, aj ten graf toho streku, ten je úplne perfektný. To je asi tá najlepšia funkcia na tom stroji. Když tohle srovnám s hydraulikou, kolik těch parametrů můžu kontrolovat na hydraulice? Zase tam je to individuálne od toho, čo viac menej človek požaduje už pri nakupe toho stroja, ale u hydraulik štandardne, aspoň u tých, čo máme my, v tých značkách, je toho trošku menej. Ale zase ako opcia určite by tam sa dalo doplniť čokoľvek. Ale u Toyota to už je štandard. Strašne veľa toho sa dá kontrolovať a tá presnosť, no tá je úžasná. Keď si pozrie tie presnosti, to všetko je nie že na stotinky, teraz to nastavené na 100 mm, a keď to dám na 1000 mm, tak to bude to isté. Aj to samotné meranie, keď si zoberiem odchýlka, je 0,0002. Prepnutie na dotlak. U hydrauliky to bude, možno je tu 10 kolísať, tu nás sa bavíme o 1 10 tisícine, o 2 10 tisícinách to kolísanie. Takže radovo nie 10-násobne, ale 100-násobne. To udržanie tých polôch je presné. Samozrejme, čo sa týka teploty, to je to isté, tam to nekolíša vôbec. Tam, keď sa nastaví tá teplota, tak to bude držať. Zase je to logicky spravené. Ten monitor, čo som spomínal, nie tak ani samotný monitor na tie polohy, na tieto veci, parametre, ale ten graf toho streku, to je aj na tom starom, aj na tej Mitsubiške de facto je, keď to je Toyo, ale na tom novom je to väčšie a trošku ešte precíznejšie je to spravené. To je úplne perfektná funkcia. Tam zistím všetko, tam zistím to, že mi začína trochu prituhovať špička, hej, že mám nízku teplotu. Tam všetko sa to, už vidím, ten tlak mi vybehne hore. Keď mám dvojnásobnú formu, teda dve kavity, už vidím prvú, druhú, keď mi ich neplní naraz. Všetko tam vidno, to je perfektná funkcia. Ako podobné funkcie majú aj iné značky, čo viem. Tu je to strašne prehľadne spravené. Aj len také detaily, hej, tie farby, ak sú rozložené, človek na to pozrie, hneď to vidí, ak to je. Toto je taká funkcia, kde ju strašne využívame. Z toho dôvodu, že tam sa dá všetko vyčítať. Čo sa týka, aký je prebeh toho tlaku, či sú tie parametre viac menej dobre nastavené, čo sa deje s tým strojom, s tým výliskom, či nie je tam zbytočne vysoký tlak, rýchlosť, ako prebeh tej rýchlosti, to je úplne perfektná vec. No a taká asi tá najfunkcia u toho Toya pre mňa osobne je toto. Ten graf toho streku, dá sa to pekne nastaviť, pekne to ukazuje, vidím, ako to strekuje, kde mi to teda čo plní, prvá kavita, druhá kavita. Tá prvá časť to je de facto len tá vtoková časť. Je to maximálne prehľadné, nastavím si tu tlaky. No nie je čo dodať tomu. No a samozrejme jednoducho z toho nastavenia je to maximálne prehľadné. Parametre, všetky to tu nám ukazuje. Tá jednoduchosť nastavenia, pekne vidím, čo všetko robí. Maximálna spokojnosť. Uzáver de facto to samé. Dobre, je to vyriešené, viac menej podobne ako u tých niektorých značiek ostatných výrobcov, u tých lepších. Nebolo nutné to u nás využiť. Ako som si to pozrel, je to tam, dá sa to citlivo veľmi nastaviť, ale nie je nutné. Nie je dôvod ako na čo. V štandarde už je to veľmi citlivé. Tie pohony nemajú nejaký významný vplyv na celkovú spotrebu. Či som to lisoval nejaký výlisok rýchlejšie, menil sa na materiál, sme prechádzali z jedného, lebo výrobca, teda náš odoberateľ si to žiadal, iný materiál tam použiť. Trošku vyššie tlaky, rýchlosti, uzatváracú silu, ale to minimálne spravilo na spotrebe. Tam najviac na elektrike je topenie. Čo sa týka spotreby. Ten válec, pokiaľ sa dobre zaizoluje, tak tam ako fakt na pohonoch minimálne rozdiely. O niečom si zoberme, že tu máme 47 fóriem za necelý rok, ktoré sa tu stočili, otočili. Z nich tu x fóriem 15 druhov materiálu. Polyetylen, polypropylen, polykarbonát, ABS-ko, PCA ABS-ko, TPEčka, rôzne tvrdosti. Či už teda ten materiál je virgin, alebo teda prvá trieda, respektíve nejaký regring. Silno je to závislé aj od použitého materiálu.
Tu je to potom pekne vidieť, ja keď tam dám polyetylen, ten je najnáročnejší na to tavenie. Tak tá spotreba je vyššia a vidno to pekne na tom válci. Tam podstatne viacej to žerie, tej elektriky, to topenie, to kúrenie. Teraz je to ABS-ko, tak je to nižšie. Ale to je práve to, čo málo ľudí vie, že je strašne veľký rozdiel, aký materiál sa spracováva. Niekto povie, že máme taký stroj, ktorý má nižšiu spotrebu, fajn, ale čo tam máš? Aký materiál? Tam je 20-25% rozdiel v spotrebe podľa toho, aký materiál sa spotrebuje. U elektriky je priamo úmerné, aký je tam cyklus, aký veľký výstrek je tam. Je to priamo úmerné. Nie sú tam takmer žiadne straty. Znamená, ak má malý výlisok, dlhý cyklus, tak spotreba je 1,4. Ak bude ten cyklus dvakrát rýchlejší, dvakrát toľko materiálu, tak bude 2,8 spotreba. Tam nie sú nejaké extra straty, extra náklady na tú spotrebu, aby sme nevedeli jednoducho. Dá sa to, pri tých formách, ktoré tu boli, ja už teraz každú ďalšiu viem doslova učiť, že spotreba je taká. Práve tým, že vidím, čo to správa sa, aký tam materiál mám, aký je cyklus a tá spotreba fakt je priamo úmerná tomu, koľko materiálu sa sem spotrebuje. Tak dobre, nech to vyskočí vyššie, ten strek alebo vyhadzovanie, alebo minimálnu zmenu zrobiť. Hlavne zrobiť to tavenie. Keď tam teraz máme menší výlisok, je tam ABS-ko, tak tie zóny sú 0, niečo. Ja keď tam mám P-čko, tak to prvú zónu pod nasypkou pri tých teplotách môže mať 1,4, 1,5 kW. Podstatne najväčší rozdiel u elektrik je, aký materiál, teda a koľko cez ten stroj prejde de facto. Je to tým topením tá spotreba, výrazný. Samotnými pohonmi minimálne. Pár cyklov. Ako pokiaľ načítam formu, že už tá forma tam bola, že ju nenastavujem, no tak 3-4 cykly a už môžem považovať tie výlisky za OK. Takže se dá říct, aj rozmerovo, aj kvalitatívne. Takže se dá říct, že to snižuje počet zmetku. Áno, určite áno. V porovnaní s hydraulikou, áno, tam je to trošku komplikovanejšie. Tam tie parametre nedokáže tak podržať, ako tá elektrika. Jasne, keď stroj postojí, ten valec trošku prehreje, ten materiál dlhšie stojí. Nejakých 10 minút, kým sa to ustáli, u elektriky je to podstatne rýchlejšie. Je to iné, no. Ťažko porovnávať hydrauliku s elektrikou, to je iný svet. Skalopevne niekto sa drží tej hydrauliky, lebo je najlepšia, no není. Kto nerobil, kto teda nevyskúšal, nevie. Ešte keď si zoberiem, že ten stroj je tu od apríla, celý rok, čistý rok, no ešte. Tak má nejakých 2700 hodín, nejde v kúse, nejde stále tým, že sa strašne menia formy, tak sú prestoje, to je jasné. Je tam 406 000 cyklov a stále je tam tá prvá amazácia. Je to 280-ka pod značkou Mitsubishi. Samozrejme Mitsubishi si tie stroje necháva vyrábať u Toya. Konštrukčne je to Toyo, 3. séria. A je to 12-ročný stroj. Investície za tých 12 rokov do toho stroja boli nejakých 48 € kvôli preventívnej výmene jednej súčiastky. A čo sa týka mazania a toho mazania, ešte pôvodné kartuše používame, ktoré boli so strojom dodané. Takže čo sa týka tých nákladov, no fakt nič. Nebolo nutné nič servisovať, je tam všetko pôvodné. Každý jeden diel je tam originál, ktorý prišiel na začiatku, nebolo nič mené, topné pasy sú tam pôvodné, všetko je tam pôvodné. Takže keď ja to na to pozriem, pre mňa je to stále Toyo, že tam nálepky sú nejaké iné, to je nepodstatná vec. A čo sa týka ovládania, je to síce staršia generácia, ale to isté, čo u toho novšieho, len je to staršie. Monitor, všetko je tam to isté. Presnosť, dá sa povedať to isté. Jasne, už na tie tisícinky možno to bude, má to svoje roky, ale takisto bez problémov stroj. A tento stroj je pre nás náhrada tej 500-ky v prvom rade, hydrauliky, tak tých cyklov má 2 milióny. Teda nie nejak veľa, ale sú prevažne veľké veľké. S cyklami aj minútu a pol, 2 minúty, tak tie cykly sa nenabehávajú nejak rýchlo. Tu je forma, ktorá sa na tom lisovala, to bola na 500-ke. To je veľký tanier, 60-ka priemer. Keď človek si prepočíta tú zatváraciu silu, ktorá by tam mala byť, podľa nejakých tých
štandardov 0,5 tony na centimetr štvorcový, tak 850 kg. My to vysujeme na 280. A jaká je tam spotřeba teda průměrná u toho stroje? Tak zase je to silno dané tým bydliskom a teda aký materiál, ventocyklus, ale premere nejakých 7 kW, okolo 7 kW. Keď zoberiem aj tie najväčšie bydlisky 700 gramové, čo je de facto plný výstrek toho stroja, tak sa tak pohybujeme. Samozrejme, mali sme tu bydlisky, ktoré sú menšie a dá sa rýchlejšie odisovať po 10 sekúnd v pohode, ale to je ešte rezerva ventka. Jasně. Zase, tým, že je to konštrukčné, je to Toyo, tak maximálna spokojnosť a nie je dôvod nekupovať ďalej. Udržba len samotné mazanie, ktoré je raz za pol roka namazať nejakých pár bodov, ktoré predpisuje výrobca a nič viac, žiadna udržba. Keď to zoberieme, že je to Toyo, jak to veľké, tak asi 12 rokov na to nešahneme, len to budeme mazať. Keď to bude tak, ako toho tuna. Nie, fakt, ako sa týka údržby, nie je čo. Všetko funguje, všetko je ako má byť. Nie je dôvod. Funkcií v prípade hydraulických strojov, tak u toho Toya to je štandardne. Tu máme odsun toho valca samotného, teda nemusí byť prisunutý počas lisovania. Keď mám nejaký klostý materiál a mi začína prituhovať špička, vládnuť, tak si tu nastavím koľko odsúvať a môžem si tu na týchto parametroch nastaviť, či mi ju prisúva až pri uzatvorenej forme, alebo počas uzatvárania formy už to prisunie a potom následne zrobí tú plnú silu. Takisto to má strekovanie buď teda štandardným systémom už po uzatvorení formy a vytvorení uzatváracej sily, alebo pri zatvorenej forme, ale počas uzatváracej sily, keď ju robí, tak už viem strekovať, viem šetriť teda ten čas toho cyklu. Má to v štandarde, to má kompresné strekovanie, to znamená, strekujem do pootvorenej formy a potom tým zavretím de facto vytváram hladší povrch. To sú tie už nadštandardné funkcie u hydraulík. Za príplatok. Tu je to už v základe ten stroj. Respektíve s pootvorením, strekovanie s pootvorením formy. Forma je zavretá nejakým nízkym tlakom a vstrekom, aby teda ten vzduch, tie plyny unikli, tak dochádza k pootvoreniu formy a potom vytváraniu uzatváracej sily. Všetko je tu štandardné toho stroja. Len to treba potom jasne prejsť tými parametrami si to ponastavovať, ale pokiaľ človek vyslovene chce skrátiť ten cyklus alebo potrebuje daný proces mať taký, aký potrebuje, tak si to tu nastaví. Že je zaizolovaný válec, tak tieto nám ani nepreplikujú, to znamená ich momentálne ani nedohrieva. Aj napriek tomu si drží tú teplotu presne. Ako stáva sa nám to, že tá zóna väčšinou ani niekedy nejde, keď tých menších výliskov. Izolovaný válec je, tá dohrieva a tá sa drží možno raz za pol minúty tam trošku pýta. Taká už funkcia ukazuje, na koľko percent je ktorý vyťažený, ktorá zóna. Tá špička dosť veľa teda potrebuje dohrievať, lebo je v kontakte so studenou formou. A najviac tá prvá zóna. Tam prichádza nejaký 20-25 stupňový materiál a potrebujeme tam 245, no tak to dostáva zábrať viac, ale tie ďalšie potom už nemáme.